Čaute ľudia, v dnešnom videu si zahráme Dress to Impress, čo hrá toto I'm Legend Thanos. Ale urobím ďalšiu challenge, že všetko, čo si dám na seba, tak už nemôžem akoby dať preč, že si to nemôžem odstrániť. To znamená, že keď si dám napríklad niečo, čo sa mi nepáči, alebo že to nechcem, tak si to musím nechať, aj keď to není na to téma. Tak asi poďme začať. Dobre, tak ideme na prvé kolo, druhé som hrala, mala som iba minútu, tak to som rýchlo len tak. A dobre, tak ja dúfam, že to nebude niečo ťažké. A no toto. Moje peniaze! Oh my god. Ja som tak... Dobre. Tak, počkajte, ja sa napijem. Oká som späť. Takže téma je... Game charakter? Ja neviem takéto. Viete čo, tak ja spravím takúto princeznú, alebo proste ukážem vám ju tuto. Tu spravím a ona je strašne cute. A veľa ľudí hovoria, že to není princezna. Tak ja som už spletená. Ja som už popletená. Ja neviem, mám. Ale tak ona má asi hnedé oči. Tak si toto dáme. A asi takto. No vyzerá ako, že by bola smutná, ale to je jedno. A také do fialová ústa. Ústa. Alebo fakt bledé. No neviem, počkať. Ona má také divné alebo viete čo? Dám jej normálne. Tak. Dobre, tak challenge začína teraz. Tváre sa nepočítajú, lebo tváre sú ťažké. Dobre, ona má také čierne vlasy. Tak asi pre tie vlasy, čo potrebujem, idem úplne dole. Keď tu je toľko vlasov ani nepotrebujeme. No, tu. Teraz zasa hore. Ja už som. A toto. A to sa mi moc nepáči. Ježiš. Ale čo, už musím to už tak nechať. Dobre, ona má takú čiernu sukňu. No to sa... Zrovna túto si dám. Čo, už nevadí. Dobre, takú dozelená bundu, alebo mikinu, alebo čo to je, má. Tak na to asi použijem túto. Takže, nie, to vyzerá trochu divno. Takúto nejakú. Iba trochu tmavšiu by som povedal. No toto je možno dobré. Potom jej dám... Nie, to sú zlé. Ale... Počkaj, ona to trochu zakrýva, dobre. Takto a toto. Takto iba takto dám. Alebo na zeleno, aby to nebolo vidno. Dobre. Vy ste sa zbláznili! Ja som to nechcela dať na seba. Nie, to všetko skázilo. Čo už? Musím to dodržať. Dobre, a ona má akoby... No, ja to...
Na čo som to tam dala? Toto všetko to skazilo. Ježiš. Ale ona má takú mašlu akoby na hlave, ale tú mašlu neviem, jak spravím. Tak ja asi topánky, alebo tu. Dobre. Počkaj, ja potrebujem tu, ja neviem, bude to vyzerať dobre. Viete čo, risknem to, jak to vôbec nájdem. Kde to je? Jaj, tuto. Reálne to tam. No ja som si tú farbu neuložila. Pekne. Dobre, bo na to máš všelijaké také veci. Tak som tam dala niečo. Niekto tam robí babiku z tohto. Prosím, dúfam, že sa dá dať. Uka. Dobre, aspoň niečo. Aspoň niečo jem. Dobre, a v tej rozprávke, alebo čo to bolo, ona mala nejaké, nemá schopnosti, má? Ja neviem. Dobre, nevadí, dáme nejaké topánky. Aj keď už to je celé skázané. Skúsim nejaké, prosím. Dobre, tak to nič. A to je dobré, lebo ja sa môžem dať, že mala niečo akoby na tej bunde. Ale ja som zabudla, jak sa volala. A Venelope, tak nejak či? Venelopa. Nie! Ja nestíham, pomoc. Na poslednú chvíľu som dala ten váš. To je Mario. Je to Mario. No trochu by som tam dodala, ale je to dosť pekne. Pekné. Dávam 3. Ako dneska som dobrá. Jak sa to písalo? Vanellope skôr, či? Vane zomil Lope Disney Princess. Dobre, toto fakt neviem, čo je. Čakám. To neviem, čo je, tak prepáč, nemohla som dať. Toto je ako dosť dobré, ale ja zase neviem, čo to je. Ja musím vedieť, čo to je. Viete čo, nechávam tak. Dobre, to som ja napíšem. Ježiš, ono mi to... Dobre, môže byť, nemusím byť Toto! Oni sú 5 hviezd, toto je dobre, toto je fakt super. Fakt, nie. Iba to Daisy sa mi moc nepáči. Dobre, 4. To si zaslúži. Čo? Som smetná. To si zaslúžil 4 hviezdy. A to, čo je toto? Počkaj, rozmýšľam, niečo mi to Ja fakt neviem, čo to je.
skúsila som rozmýšľať, nejde mi to. Uka? Oh. Ale ako takto to môže byť, možno to prvé, ja som štvrtá. Ako keď som to trochu pokašľala, hej, reálne to mohlo byť, keby som to nepokašľala. Reálne, hej, mne sa to buglo zasa. A reálne to mohlo byť. Viete, aké je super? Ona mala takéto ponožky. Takéto super by to bolo, iba keby som to nepokašľala. Ale viete, ja to pokašľujem, že... Zase mi to buglo, musím ísť takto. Ale ako hento si zaslúžilo? Nikto proste pre tie peniaze nejde. Ja ich tu mám zadarmo, všetky pre mňa. To je super. Okay. College major? Wait, what? Počkaj, ja musím porozmýšľať, čo je to. Počkaj, college je... College major, počkaj. Neviem, to dáva... No, proste nájdem, proste... Ja viem, jak sa na to obliecť, ale nechápem, jak to vysvetliť. Viete čo, tak urobíme toto. Ja proste niečo spravím a uvidíte. Možno vám to niečo pripomenie. Tento face vyzerá teraz dobre. Viete čo, to si uložím. Dobre. Dobre, dám si nejaké vlasy. Dáme si napríklad... Dáme hnedé vlasy, why not? Hej, mne sa to buguje trochu. Dobre, ja som zabudla vôbec, že ja robím toto. Ja som zabudla, že robím tú challenge. Oh. Dobre, toto je dobré. Ja si myslím, že spravím... Viete čo? Spravíme. Niečo ma napadne proste. Dobre, tak asi pôjdem pre to fialové. Prosím, nech nekliknem na nejaké zasa blbé. Dobre. Preč toto? Dáme to na bielo. Tak. Napríklad fialové a to druhé žlté. Prosím, nech nekliknem zase niečo blbo. Dobre, teraz pôjdeme do skriniek, alebo čo to je? Kde je tá henta, ktorú tu je? Ja som skoro klikla na tie šaty. Ježiš, to by bolo. Dobre, dáme jakú farbu dáme? Toto? Môže byť. Dobre, a topánky, to si dám tam. No ešte na hlavu niečo. Dáme si napríklad tieto. Dobre. A ešte džínsy, alebo čo to je hento. Kde je tá taká... A tu je, dobre. Dáme to fakt takto bledé.
Ako toto dáva ako niečo práca? Ja robím maliara, keby ste náhodou nevedeli. Niečo tak proste, vyhľadajte si to, ja neviem, jak to povedať. Nejaké džínsy, dajme. Je to? Dobré, skvetinu preč. To je cute. Viete čo, ja si myslím, že maliari by to mali takéto nejak. Proste sú to maliari. A možno takáto? Tu nejdu paterny. Ježiš, ja musím ísť úplne dole. Až. Hej, ono to nefunguje. Halo. A zase som si uložila nejakú bubu. No tak nič, tak si musím spraviť. Vy si robíte srandu, počkať. Že si robíte srandu? Nie, nerobíte. Dobre, tak to som šťastná. Dobre, toto je dobré. A možno, keď som maliar, tak si dáme to. Nie, to som nemala. Čo už? Ježiš, fuj, to je trochu tmavé, nie? Dobre, toto vyzerá dobre. Aj keď som to trochu pokašľala s tými džínsami. Nevadí. Dobre, trochu to nevylepšilo, ale ani nezhoršilo, takže dobre. Asi toto je tiež maliar. Ale prečo je na oblaku? Ale dávam, ja by som chcela dať 3,5, ale nemôžem, tak dám 4, čo už. Ja neviem, či som to ja, ale ja som stále smenná. Toto je asi nejaký spevák, ale neviem ktorý. Tak dám 2. Trochu by som to zlepšila tými šatmi, čiže sa mi moc nepáčia. Tak. Ja som sa bruslila. Ježiš, ona si dala sukňu, tričko a topánky a povedala, že je to deň. Nič. Ja som tam mohla dať okuliare tomu môjmu. Ale zasa by som hľadala 3 hodiny, čo je to, kde sú okuliare. Lebo ja som sa vôbec... Ja nie som moc zvyknutá na ďalší oblak. Jej. Ako toto... To ja neviem, čo je to za prácu, alebo college, a kolega. Dávam 2. Stihla som? Ja neviem, asi nie. Nevadí. Táto isté, dala si pár vecí a povedala, že je to deň. Ja potrebujem vedieť, čo to je, inak ja toto. Ja nedávam body potom. Toto má VIPčko, ale fakt stále neviem, čo to je. Toto mi pripomína... Ja fakt neviem, čo mi to dáva. Možno trošku študenta na vysokej škole?
A toto je Kde majú takéto tie na tých hlavách? Akom štáte? India? Asi India. V Palestáne, tam to je Free Palestine. Čo to je? Palestán, Som tretia, ako stačí. OK. Počkaj, koľko nás je? Posledný mal 7 bodov. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Dobre, je nás tu 9, takže zase... Počkaj, ako nás tu je 9 a je tam iba... What? Možno som ich zle spočítala a potom to nejak... Áno, ešte viete čo, to mi povedalo, že musím ísť ešte raz. Ja, Brambora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Áno, počítala som správne. Čo to bolo? Dobre, som tady. Čakám. Dobre, Colors of the Rainbow. Počkať. To som moc nevypočítala. Colors of the Rainbow. Vidíte, čo ma napadlo? Mňa napadlo spraviť toho... Tu, ako sa volá, z toho My Little Pony, keď sú akoby ľudia, lebo ona má akoby všetky farby. Tak ja to spravím. To je dobrý nápad. Dobre, ona je taká bledomodrá. Tak to nie je takáto modrá. Ona je taká pastelová. Toto môže byť. A ona má veľké rúžové rúžové vlasy. To som chcela povedať. Oči. Prečo hovorím vlasy? Dám tieto, dám ich na rúžovo. Tak. Tak, to je úplne jedno. Ona nemá pery, ale dám jej nejaké. A keby mala pery, tak asi ich mala bledo rúžové. Dobre. A trochu blušu, ale dám ho na tmavú. Tiež na... A to nie. Ja toto dám na žuto, lebo je to duha. Dobre, vlasy budú trošku problém, lebo ja fakt neviem, ako tie vlasy spravím. Ale asi pôjdem sem do Banks. To dám na oranžovo. Takto a takto. To je dobré. Tak vlasy spravíme. Viete čo, ja urobím tie isté vlasy, ako sú tieto Banks. To sú hneď tieto. Ježiš, to sa glitchuje. Oh no, to bude problém. No, už som si ich dala, už si ich nechám. Ostatné nechám asi takto modré. Druhé musí byť červené. Dobre, trochu sa mi to nepáči, ale dám sem takto žltú. Ale ja viem, že ona tam má aj iné farby, tak dobre, dám teraz... Fuj! To je hrozné, prečo som to spravila? Fuj! Ja budem na poslednom mieste. Ja to už môžem čakať. Viete, ja budem na poslednom mieste. Ona má takú rúžovú tuto. Tak. To si spravím. Tak presne takúto farbu. To sa mi páči. A možno na to dám toto. Chod zase. Lepšie jak. A zase nejaké nohavice. Dobre, teraz si dám
Je to srdiečkové. Tak. Dobre, a teraz ako... Hej, tie vlasy mohli byť lepšie, ale ja som nevedela, že ono sa to takto zgličuje. To je škoda, no. To si dám asi do tmavo modra. Tak. Topánky asi tiež na modro. Fuj, to je hnusné. Prečo som to robila? No čo už, ideme tam a to už je všetko. Ježiš, to čo som spravila? Nie, to počkať. Čo som si teraz dala na seba? Počkať. Tieto? Tak... Ja som si ich dala... Čo som si... Ja som si dala preč to tričko. Dobre, dám si ho hneď, nehovorte. A sfarbím ho takisto. Dobre, toto bolo takto. Tieto som si asi dala omylom, tak to iba takto sfarbím. Dobre. A oranžovú. To je dobré. Dobre, tak ideme na topánky. Ako je to dobré, iba, že by som neurobila takýto humus z tých vlasov. Ježiš, to je hnusné. Prečo som to robila? Povedzte napíšte do komentárov Elia. Prečo som to robila? Pozrite sa, ak sa to glitchuje. Fuj. Ľudia, toto možno bude zle. Toto je modrá. Dobre, možno by som trochu zmenila tie banks, lebo sú také dozelené, ale dávam 4. Dosť dobré. Doty? Hej, čo robili s tou tekvicou? Povedzte mi to. Čo to má byť? Jak urobíš ešte raz tú pauzu 28, tak nič ti dám. Ja neviem, dám 2, ja neviem. Choď preč odtiaľ, nikto ťa tu nechce vidieť. Nikto ťa tu nechce vidieť, to je humus, toto. Áno, takto, nepozerajte sa na mňa, alebo takto, nepozerajte sa na mňa. Fuj, to je tak hnusné. To je to isté dievča, iba si dalo face a tvár. Teda face a vlasy. Nič nedostaneš. Je to iba... No, možno môžem byť ticho. No, to je jedno, nevadí. Ucha? Hej, ale oni sú VIPčka, oni to nemajú, oni sú neférové. Ako, keď to dali do tejto hry, tak sa tak ako môžu to používať. Dávam 2, lebo moc sa mi nepáči ten make-up, čo má, alebo ten face. To sa mi nepáči. Jo. Áno, ešte urob tento dance. Hej, prečo zrovna hentie vlasy? Mohla si vyberať hociaké vlasy, ale ty vybereš hentie zrovna. Fú.
asi ona tiež chcela spraviť niekoho smiley, to po ňu. Trochu mi to pripomína tú hlavnú, tú fialovú, zmixovanú s tým farmárom a trochu s tou pinkou, jak sa volá tá rúžová. No, to je jedno. Tá party. Taká. Určite lepšie jak moje. Určite lepšie jak moje. Je to lepšie aspoň. Tak dám aspoň 2. Moc sa mi to ale nepačí. Ale inak dobre. Ježiš. A? 6? Ako zaslúžim si to. A viete, ako by som to spravila? Aby som spravila určite bez tohto. Bez týchto bangov. Hej, mne sa to zasa buglo nejak divno. Ja musím ísť pekne postupne. Dáme ešte jedno kolo a to bude všetko. Prečo nemám nos? Ja nebudem používať face, odkým tam není nos. Proste nos. Ako prepáčte, keď nemáte rádi nosy, ale v tejto hre je nos môj obľúbený. Hej! Hej! Oni to robili na schvál, aby mi to nešlo, že zle ide, lebo mi to ide. Hej, ja môžem ísť späť, oni už zobrali tie peniaze, ja môžem.